Vážení diváci, dnes si povieme napríklad to, ako byť šťastný. Ku šťastiu treba rôzne veci. Napríklad ku šťastiu veľmi dobrá vec je aleja stromov, pod ktorou sa dá si sadnúť a jesť šunčičku narezanú na tenké plátky z nedalekého supermarketu. Ak ste si zabudli sedanku alebo stoličku rozkladaciu, môžete si sadnúť napríklad do kufra auta a takto hompálať nohami. Potom si zoberiete šunčičku a začnete ju konzumovať. Toto patrí k jednému z obrovských životných šťastí. Takisto, ak vás niekto vytočí, nahnevá alebo iným spôsobom naserie, oveľa lepšie je miesto toho, aby vám stúpal tlak a robili ste zle svojmu telu a mysli, je ísť do blízkych lahôdok, nakúpiť si trošku nejakej vznešenej potraviny a túto vznešenú potravinu so slasťou a bez chleba zjesť. Tak, aby vás nikto nevidel, lebo keby vás niekto videl, môžem vám povedať, a ja ho zase vidím, ako to je bez chleba. Sloboda je dar duše. A verte, že pri takýchto krásnych alejách nikoho nestretnete, pretože všetci sú tam, kde sa to považuje za krásne. Lenže čo je to krása? Krása je relatívna. To vie každý znalec prírody a ľudských tiel. A počas takýchto potuliek prírodou vám môže do lona spadnúť aj nejaká kaplnečka. Väčšinou bývajú zamrežované a zamknuté na visací zámek, aby Ježiška volado neukradel. Aj poľnohospodárske kraje majú svoju poéziu. Približne toľko teda prvý diel našeho seriálu Ako byť šťastný a mať na saláme, vhodného aj pre vegetariánov. Prvý diel sa teda volal Prechádzka kukuričným poľom a stromovou alejou. Zvládnu ho aj začiatočníci, stredníci, ba priam aj konečníci. Inými slovami, je vhodná pre všetkých. A nielen, že vhodná, ona je aj nesmierne krásna. No a jeden z možno takmer posledných klipov, ktoré vám tu môžeme ukázať, ako byť šťastný, je, ako sa nešoféruje motorové vozidlo a napriek tomu budete v celku spokojní. Šťastlivý sa dá byť aj tak, že naštartujete auto, dáte jednotku, zažnete svetla samozrejme, lebo však všetko v rámci predpisu, a jak si tú jednotku dáte, kúknete, či tam nido není a idete po voľakej ceste takým spôsobom, že si vyložíte obidve paprčle do okna a takto kérujete, že máte obidve paprčle v okne a tešíte sa jak malý jojo. Ja napríklad sa jak ten malý jojo v skutku teším. Je to perfektné, dá sa tak prejsť aj mnoho kilometrov na, odporúčam, neverejných cestných komunikáciách. To, čo tam vidieť nebolo, v reáli vyzerá takto. Dáme šangále a tešíme sa, jak ten oný malý Jojoslav, lebo je to v podstate krásne. A čo je v živote krásne? Krásne je to, čo je paránne. Verte mi, že je to bezpečnejšie ako skákať base jump, aj ako sa naháňať s Poršákmi po pešej zóne, Lefantovcach alebo podobnom významnom mestce. Proste niektoré veci v živote sú krásne a jednoduché zároveň. Akurát, že toto video už pomaly končí, pretože sa mi začína dosť silno míňať posledná šunčička. Tak ahoj moje kukuričné pole, ahoj moje nežné políčko. Psíčatko maličké, povedz nám aj ty niečo o životnom šťastí.